Haja! Ahoj všetci, vítam vás pri tomto novom, drsnom videu. Wow! Takže, moji bajstovní kamoši, ako viete, ide stredná škola, základná škola a s tým sa blíži to, že pedofili idú do ulic. Pedofili idú do ulic! A musíme sa brániť. Práve preto som si zobral teraz so mnou jednu pedofilku, ktorá sa volá Alessandra de Noach, čo znamená pedofilku mám v nohách. A v dnešnom videu vám spolu s ňou ukážem, ako sa zbrániť pedofilov a ukázať vaše ninja skills, pretože vy máte v sebe tú silu a vy viete zaútočiť. Poďme na to! Sandy, kde si? Urob môj bojový pokrik! Ha! Ja! Takže si pripravená na môj výcvik? Som pripravená. Ha! Ha? Ja! Intro! Prvú vec, čo musíš urobiť, keď vidíš pedofila, je to, že ahoj, máš peniaze? A on ti povie Nie, nemám. ha, ja! Ďalšia vec, veľmi, veľmi bežná, niekto ti ponúkne 10 alebo cukrík, poď so mnou do auta. Čo na to odpovieš? Áno. Zadarmo jedlo, nie? Ha, ja! Tretia vec, keď ťa napadne pedofil, musíš bežať a kričať. Ukážem ti ako. Takže keď už nemáš úniku, tak jedinú možnosť, ktorú musíš urobiť je... No akože prepáč, že nebudem rozťahovať nohy, nie som štetka. Čo si tam povedala? Ako si ma nazvala? Štetka? Ty? Jak sa povie inak? Kartáček na zuby. Ďalšia vec, keď ťa napadne pedofil, je vieš čo? Nie. Musíš ísť ako štrúdla. Pôjdeš so mnou, dobre? Aha. Budem mať vonku zadok. Počkaj, mám kraťase. Jas! Takže, toto je pedofilská aréna, čo znamená to, že tuto si otestuješ svoj výcvik. Ja som pedofil, bež. Ja ťa zjem. Ninja. Mami. To bolo z dnešného videa všetko, takže vieš sa brániť pred pedofilom. Áno, viem. Že pozícia modlivka. Nie, to je pozícia, že som ja. Alessandra de Noach, gratulujem ti, že si... Nie, to tak trošku, to je také krivé, počkaj. Gratulujem. Ďakujem. Môžeme? Čau, ahoj.